Dobre, takže ahojte, ja som Mikrofakt a vítajte u videa z Minecraftu. Vidíte, že som na serveri. Server mi nelaguje, to je dobré zatiaľ. Som v svojom shope, ako tento server som už hral dlhšiu dobu. A bývam s kamarátom, no a ja som si rozhodol, že si spravím taký shop, a tak ako robím si. Toto môžete vidieť, že tu mám shop a tak, tu mám taký krbík, myslím, že ho dám hore, lebo bude aj druhé poschodie. Tam rozmýšľam nad takou oddychovou rúmkou a potom uvidíme ešte, takže no, volám sa tu úplne inak, takže no proste volám sa tu inak, také na skúšobku, alebo tam začnem zase od znova, ale s kamarátom budú asi, uvidíme s ktorým. Rozmýšľam, že ešte čo tam dám, zatiaľ nemám vôbec predstavu, iba to mám zatiaľ takto a pozrieme sa tam, takto možno, že to uvidíte, tam vidíte, tam je tá budova. No tak ja to hrávam na takom doma pomalom sekajúcom počítači, veď myslím, že už to viete a tak my to, no tu máme farmičku, včera nám ju niekto vybielil, tu mám tiež taký krb, karotky tam boli, tu máme melóny, nejaké tie nejaké to, tu máme ovečky na strihanie na vlnu, ešte tam dáme všelijaké, no a ja, môžete sa na mňa pozrieť, áno, nemám kúpený Minecraft, dobre, len sami smejte, no, tak, ako, no a tak, IP zatiaľ nechcem dávať, no by som si doplnil, no, dneska možno bude ešte aj video z Happy Wheels, ale my sa teraz hodíme ešte si sem dačo zobrať. Som slepý, vidíte, karotky, tak nakoniec nám ich dali. Tak. Som ako prekvapený, že mi to nelaguje, lebo videli ste, čo to robilo vtedy na serveri. Tak ale keď sa, no a zvonku to ako nikto nebude vidieť, pretože sa bude portovať. Sorry, ale padla tu taká menšia chybička. No a začalo mi to trošku lagovať. Neviem, kde som skončil, vracať sa k tomu nechcem. Možno potom. No, takže asi nejak takto to je. Zvonku sa nebude dať chodiť, iba vnútri sa bude dať a hore vidíte je oddychová taká miestnosť, jeden blok väčšia. Čaukura. Konečne. No, sa, hej, bude séria, vyzerá to tak byť, že možno, ak je takto dobré, tak možno aj začnem tak robiť a takže takto nejak vyzerá náš domček, staval to kamarát, no a takže ako server to vyzerá byť dobrý, admini sú tu skvelí a hneď tuto, keď sa takto pozrieme, tak to je vstup do takej jaskinky a nechcem tam ísť dneska, už ako nechcem sa tam dneska vraciať moc a no už to aj nejakí tí ľudia točia a zatiaľ je to taký pekný server ako, ale no čo už,
neviem, čo by som robil. No tak myslím, že toto bola taká dlhšia ukážka, ako som chcel. No a čo už s tým narobiť? Aspoň som vám ukázal viac tento server. A tak zatiaľ sa majte. Zdraví vás Mikrofakt a ahoj. What the fuck? Ah.